tak najprv nás nechajú vypucovať celý to ten ich bordel. Ani pištole nám nedajú. To čo máme robiť teraz? No, počul si, máme krúžiť. A čo, my sme také orly, alebo čo? Však krivé má dokopy tri ulice. Tak čo, máme krúžiť po tých troch ulicách, keď do lesa nemôžeme? Čo ti mám povedať? Debilná práca, debilné príkazy. A ty si sa tiež uchvízlom, nie? No tak, tu to máš. Máš. Mám tak akurát mozole z moku. Sú taký upucovaný, že z Lidko večer nebudem vládať. Čo? Mám pre vás ponuku, chlapci. Kriste, pane. Či, pano. Skoro som dostal infarkt. Však ja. Ale prosím ťa, nehovor mi, že tá hnusná uniforma z teba urobila slabocha. Chcem vedieť, či s vami môžem počítať. Počítať s čím? So spoluprácou. Keby som sa vrátila k pašovaniu. Zatiaľ iba teoreticky. Zorka, veď je predsa dohoda. Žiadna dohoda neplatí večne. A táto už vôbec neplatí. Popremýšľajte o tom, žandári.